Otec sa rozhodol podnikať, nechcel byť zamestnanec, chcel niečo dokázať, niečo vybudovať. Máme silný, kvalifikovaný tím, či už v oblasti technickej, projekt manažerskej alebo výrobnej stránky. Už sú od nás očakávané aj dokončovacie stavebné práce typu malovanie, výmena kobercov, tapety. Architektúra nie je len o kreslení a developeri nie sú ničiteľmi krajiny. Počúvate Na betón, podcast redakcie ASB. Dnes už nestačí byť len kvalitným výrobcom nábytku. V oblasti nábytku na mieru pre kancelárie či hotely očakávajú klienti nadštandardný prístup v podobe komplexného projektového manažmentu. Čo je v súčasnosti in a ako tieto špecifické požiadavky splniť? O tom sa budeme rozprávať s Michalom Zajkom, riaditeľom a konateľom spoločnosti Idona. Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Zajko, povedzte nám, v podstate začiatky spoločnosti Idona siahajú do roku 1989. Prečo ste sa rozhodli podnikať práve v oblasti nábytkárskeho priemyslu? Dávna história. Poviem, že to boli ešte roky môjho otca, ktorý vlastne zakladal firmu v 1989, ako hovoríte, pred revolúciou. Asi to bolo rozhodnutie, ktoré otec učinil vtedy, nie asi, ale určite, keďže zabrdal do tejto branže popri svojom detkovi, kde bolo vlastne prvé sídlo našej firmy a otec trošku taký hybridný študent, ktorý študoval elektrotechnickú strednú školu a vysokú poľnohospodársku, sa rozhodol osamostatniť a podnikať a keďže mu to bolo blízke, tak sa rozhodol založiť nábytkárskú firmu a rozhodol sa ísť samostatnou cestou ako prvopodnikateľ. Spomínali ste, že bolo to ešte pred revolúciou. V tom období sa dalo podnikať? No, otec z toho, čo mám nazdieľané, tak teda bol jeden z prvých podnikateľov aj v rámci mesta, ktorý sa rozhodol založiť si podnikateľskú činnosť a bolo mu to vtedy umožnené ako jednomu z prvých a teda to remeslo sa rozhodol drevárske, respektíve nábytkárske. Mali sme hore v meste u pradeda môjho hotovú dielňu, ktorý tiež teda nejakým spôsobom do toho remesla pričuchol. Takže asi takéto kroky otec zvážil, ale asi prvotné aj z tých rozhovorov, čo sme spolu absolvovali, bolo, že sa rozhodol podnikať. Že bola príležitosť, chcel sa aj chopiť, nechcel byť zamestnanec, chcel niečo dokázať, niečo vybudovať. Tak to je zaujímavé. Ako sa za tých takmer 40 rokov zmenilo nábytkárska výroba, či už ide o dizajn, materiály, respektíve výrobné technológie? Tak ja tým, že som vlastne aj spolu s bratom pri otcovi vyrastal, kedy ešte vlastne otec manuálne pracoval zo začiatku, začali s ním traja ľudia, ktorých poznal a prizvali, aby s ním spolu podnikali. Nedávno jeden z nich odišiel z našej firmy, takže fluktuácia v našej firme je minimálna. Ale v zásade ten vývoj, čo ja vnímam od dieťaťa je veľmi výrazný s tým, že samozrejme od technológií až po použité materiály, my ako firma sa prezentujeme aj orientujeme na výrobu z laminátových materiálov, kde ja teda vnímam najväčší pokrok v tom, že autentickosť vizuálu toho materiálu je dneska pre laika možno na nerozoznanie, niekedy aj pre nás profesionálov, ktorí sa s tým denne stretávame. Samozrejme, posledné roky vidíme výrazný vzostup kovovýroby, čalovnických materiálov a to ja možno o tých 10 rokoch, kedy vnímam našu firmu a celé to remeslo po tejto línii asi najviac pokroku sa spravilo, ale samozrejme aj robotizácia, aj dizajn ako taký išiel hodne dopredu, či už z pohľadu tých použitých materiálov alebo výzoru tých interiérov, ako dneska vyzerajú v tých segmentoch, kde my pôsobíme, je to výrazný pokrok. Zameriavate sa predovšetkým na dodávku interiérov na kľúč. Ako dnes tento spôsob výroby nábytku pre veľké projekty funguje? Je to široká téma, dalo by sa o tom hovoriť dlhý čas, ale poviem len, ako to ja vnímam možno za tie roky, odkedy som ako dieťa vyrastal vo firme, s tým, že teda otec aj s našou firmou sa zameriaval na začiatku na výrobu a zariaďovanie malých rodinných domov, postupne to prerastlo do éry, kedy sa zariaďovali banky, tam už to bolo viacej kancelársky segment, kde začínali tie projekty narastať. Začínala tam rezonovať aj u nás vo firme technická príprava, kde už to nebolo len o tom výroby na základe verbálnej požiadavky zákazníka, ale aj to technicky nejakým spôsobom navrhnúť, nakresliť, skoordinovať a tam nejak začala oblasť tvorenia procesov u nás vo firme, budovanie oddelení a jednoducho tam sme začali ponúkať tomu zákazníkovi trošku širšiu službu, začali nejaké prvé spolupráce s architektmi tu v Bratislave, kde sme ako firma ponúkali už výrobnú a technickú dokumentáciu, čiže sme supportovali aj dodnes supportujeme tvorbu toho interiéru a komunikáciu so zákazníkom. A tam ja vnímam taký najväčší asi pokrok za tú históriu firmy, že sme sa pretransformovali z tej výrobnej, čisto výrobnej firmy a malého stolárstva na dnes veľkú spoločnosť výrobno-obchodnú, ktorá má veľké oddelenia z hľadiska či už technickej prípravy, nákupné oddelenia, čiže
sme dneska schopní ponúknuť širokú škálu služby, nielen v oblasti výroby nábytku, dodania, montáže, ale aj supportu, komunikácie, projekt manažmentu a celkového vlastne zastrešenia interiéru, čo v zásade v 2014 sa pretavilo do toho, že sme sa rozhodli ísť do zahraničia, kde táto služba rezonuje a je po nej veľký dopyt. A aj na základe toho sme za tých 11 rokov, myslím si, že celkom výrazne ako firma narastli, nielen z pohľadu obsadenia personálneho, ale z pohľadu aj ponúkanej tej služby. Pôsobíte v rámci takmer celej Európy. V čom pociťujete najväčšie rozdiely v porovnaní so slovenským trhom? Rozdiely pociťujeme hlavne v tom, že zákazník sa orientuje na dodávateľa, ktorý dokáže ponúknuť širokú škálu ponúkanej služby. A zákazníci si vyberajú v zahraničí viacej dodávateľov, ktorí vedia ponúknuť tú generálnu dodávku. Posledné 2-3 roky začíname vnímať dosť silný problém s ľudskými zdrojmi, hlavne v Nemecku. Takže tam si myslím, že je tá naša pridaná hodnota, že máme silný, kvalifikovaný tím, či už v oblasti technickej, projekt manažerskej alebo výrobnej stránky. Čiže viacej pociťujem to, že si zahraničí developer alebo cieľový zákazník vyberá silného partnera so širokou škálou ponúkanej služby, vďaka ktorému vie potom ten projekt lepšie realizovať a je tam viacej možností, kde ten zákazník vie aj ušetriť, je tam viacej možností, ako to má viacej pod kontrolou potom s tým jedným dodávateľom. Čiže štandard dneska v zahraničí je, že jeden generálny dodávateľ stavby a jeden generálny dodávateľ interiéru. Takže my tým, že sme za tých 35 rokov sa preorientovali na tú generálnu dodávku v rámci interiéru, tak vidíme, že to má stále pridanú hodnotu aj v zahraničí, ale vidím, že už aj na Slovensku sa začínajú zákazníci uberať týmto smerom. Pokiaľ ide vlastne o pracovnú silu, tu vykrývate z tých slovenských zdrojov, alebo využívate aj pracovnú silu v zahraničí? My ako slovenská firma sa prezentujeme aj sme slovenský výrobca nábytku s tým, že vlastne čo sa týka ponúkanej služby, ako som spomínal, tovarové značky prekupujeme z celého sveta, ale výroba nábytku ako taká stále prebieha u nás v Bánovce nad Bebravou, kde máme novú modernú fabriku vybavenú špičkovými strojmi s tým, že veľká téma je potom samotná dodávka toho nábytku, čo sa týka montáže. Tam máme vlastné týmy interné, alebo samozrejme spolupracujeme, keďže realizujeme niekedy až 10-12 projektov naraz. Napríklad v tomto období, tak sme boli za tie roky donútení vytvoriť silnú škálu alebo silnú kapacitu aj v oblasti montáže, čiže spolupracujeme s viacerými tímami a externými, ale zatiaľ sú to slovensko-české firmy, s ktorými spolupracujeme. Okrem výroby nábytku na mieru ponúkate aj výrobky od iných výrobcov, napríklad z Dánska, Fínska, Poľska, Španielska, Talianska alebo aj z Česka. Aké benefity vám a vašim klientom táto spolupráca prináša? Nám a našim klientom to ponúka, myslím si, že veľmi výraznú výhodu v oblasti toho, že za tých 35 rokov sme nadviazali, ako ste spomenuli, vzťahy s dodávateľmi z viacerých európskych alebo svetových krajín, s tým, že možnosti, ktoré dneska pre toho zákazníka máme, sú veľmi široké a v zásade sme v stave ponúknuť zákazníkovi akúkoľvek značku z našeho portfólia, alebo sme v stave, keďže sme jazykovo a technicky vybavená firma, sme schopní zákazníkovi ponúknuť, zmanéžovať jeho nominované dodávky, čo je hlavne vnímame v zahraničí, že zákazníci na nás posúvajú ich nominované dodávky a my ich vieme skoordinovať, vieme ich odkomunikovať, vieme ich skoordinovať či už z titulu stavby alebo nás ako interiéristov. No a potom samozrejme zákazníkovi v neposlednom rade ponúka výhodu aj šetrenia zdrojov finančných, pretože vieme ponúknuť veľmi široké alternatívne riešenia. Tým, že s tými značkami robíme celkom zaujímavé objemy ročne, tak máme samozrejme iné finančné možnosti, čo sa týka ponúknutej zľavy. No a samozrejme nie je to len o tomto prekúpiť a doručiť tomu zákazníkovi, ale celé to aj zastrešiť, skoordinovať, prefinancovať je veľká téma, pretože robiť veľké projekty pre developerov alebo pre zákazníkov je finančne veľmi náročné, čiže myslím si, že aj toto sú silné benefity pre našich cieľových zákazníkov. Čiže dokážete dodať aj kúsky, ktoré ako keby ste nedokázali vyrobiť na mieru. Tým pádom vlastne nestačí byť ako keby už len výrobca nábytku na mieru. A prečo to tak je a čo všetko klienti od vás očakávajú? Trošku to nám tak násredu, že niekedy aj nemožné, ale fakt sme sa stretli za tým, ako rastieme hlavne smerom do zahraničia, ale aj väčšie projekty na Slovensku sme schopní zrealizovať. Za tú históriu posledných rokov, prevažne teda aj čo si ja pamätám, posledných 10 rokov bolo veľmi intenzívnych. Sme sprostredkovali do zákazov, ktoré realizujeme veľa položiek, hlavne toho nakupovaného tovaru, ale sme schopní vlastne dneska zákazníkovi ponúknuť prakticky čokoľvek, čo od nás očakáva.
veľmi silno teraz rezonujú spotrebiče, rezonujú gastrotechnológie do hotelov. Jak sme sa bavili v predošlej otázke, že áno, väčšinou dodávky sú, aj výroba u nás je na Slovensku, ale komunikujeme s dodávateľmi a idú pod nás obchodní dodávatelia z rôznych krajín, ktorí sú na strane toho zákazníka a musia ísť pod nás, lebo sa to týka toho vyrábaného nábytku. Čiže sme schopní to celé skomunikovať, skoordinovať, technicky zastrešiť. Čiže myslím si, že toto je veľmi dôležité pre toho zákazníka. Pokiaľ ide o manažovanie tých projektov, tam ste sa stretli s nejakými takými špecifickými požiadavkami, ktoré ste predtým v nejakých iných projektoch neriešili? Viete čo, poviem úprimne, že u nás čo projekt to iná story. Samozrejme niektoré veci sa opakujú, ale keďže robíme projekty vo viacerých európskych krajinách, vo viacerých metropolách, tak v každom meste alebo metropole sú iné pravidlá, či už z hľadiska legislatívy, z hľadiska dostupnosti, z hľadiska nejakých obmedzení, keďže robíte v hlavných mestách väčšinou, pretože sme zameraní na mestské hotely, tak je to tam čo zákazka, to iná story, ale samozrejme už za tie roky sme skúsení. Stretávame sa samozrejme my s výnimočnými prípadmi. Teraz realizujeme projekt v Edinburgu, v Škótsku a prvýkrát robíme mimo Európskej únie. Tak je to pre nás tiež veľmi náročný projekt z hľadiska legislatívy, z hľadiska nových pravidiel, ale myslím si, že aj tu sa ukázalo, že sme flexibilne nastavení a dokážeme, keď sa zomkneme ako tým, doručiť tomu zákazníkovi, ktorý je z Nemecka a rozhodol sa expandovať do UK, tak sme ukázali aj v tomto prípade, že si nás vybral preto, lebo s ním robíme vo viacerých nových metropolách pre neho a teraz je trend, že nemecké značky expandujú mimo Nemecka a kupujú hotely v iných metropolách. Takže myslím, že sa nám tu podarilo ukázať, že tá flexibilita a možnosť rýchlo sa učiť a flexibilne reagovať na to prostredie, kde sa ocitáme, je veľká výhoda v spolupráci s našou firmou. Okrem výroby nábytku pre hotely či kancelárie máte skúsenosti napríklad aj s nábytkom pre nemocnice. Čím je výroba pre vlastne tieto segmenty špecifická, pokiaľ ide o požiadavky na materiály, alebo teda to, o čom ľudia bežní ani mnohokrát nemajú predstavu, že vy tam musíte riešiť? Na pozadí toho projektu prebieha veľa komunikácie, veľa individuálnych prípadov a veľa vecí sa vám vyvinie v procese realizácie tej zákazky, ale áno, ak ste spomenuli, realizovali sme viacero aj veľkých nemocničných projektov s tým, že je to trošku iný segment ako hotelový a kancelársky, je tam väčší dôraz aj na detail, aj na to zdravotné hľadisko, s tým, že keď sme realizovali asi pre nás do dnešného dňa takú najväčšiu zákazku Bory nemocnicu, tak sa tam kladol veľmi vysoký dôraz na práve použité materiály z hľadiska toho zdravotného a prebiehala tam niekoľkomesačná komunikácia pri zrode projektu, aké materiály budú použité. Zákazník postupoval z môjho pohľadu veľmi profesionálne, že nič nepodcenil a išiel veľmi hodne technicky do detailu aj z pohľadu výberu architekta, výberu materiálov, prípravy toho projektu, čo sa prakticky ukázalo potom aj v tej realizačnej zložke, že boli položené z môjho pohľadu veľmi slušné základy, čo sa nieslo potom aj v rámci realizácie celej tej zákazky. Čiže je to segment trošku iný, z môjho pohľadu ako výrobcovia nábytku nie až tak odlišný, ale hľadisko toho výberu tých materiálov a toho, že to musí spĺňať normy, ktoré sú veľmi prísne a o mnoho prísnejšie možno ako v oblasti toho hotelového alebo kancelárskeho nábytku. To je asi také najväčšie špecifikum. Čiže aké vlastnosti tie materiály musia mať? V čom je to také prísnejšie? V prvom rade aj z tej skúsenosti výber použitých materiálov z hľadiska údržby. Samozrejme, tie materiály musia znieť ďaleko väčšiu odolnosť voči nejakým chemikáliám, s ktorými sa udržuje ten interiér, aby bol zdravotne nezávadný. Dneska samozrejme rezonujú nejak unifarby použité v interiéroch aj z pohľadu toho dreveného materiálu, čiže tam sa kladol veľký dôraz na to, aby ten materiál bol trvácný. Bola tam samozrejme kombinácia aj s kolovýrobou, čiže povrchová úprava musela spĺňať prísne kritériá, aby bola zdravotne nezávadná. Potom už tej samotnej realizácie sa kladol veľký dôraz na to, aby to bolo všetko podľa harmonogramu, ktorý bol, lebo tam je veľký dôraz na to, že vám prichádza zdravotná technológia. Čiže ten timing pri realizácii nemocnic ako taký je z toho, čo máme zažité, a nebol to iba jeden projekt, tak je trošku ešte viacej striktnejší. Že je tam ďaleko viacej tej koordinácie a aj tej technickej komunikácie a klade sa vysoký dôraz práve na to zdravotné hľadisko. Na čo vzniká pri realizácii projektov najväčší tlak? Dominuje tam cena, termíny alebo kvalita, ktorú ste spomínali? Ja poviem hneď na havinu, že všetky tri dokopy. Otázka, o ktorej by sa dalo dlho rozprávať, ale z môjho pohľadu je to všetky tri faktory naraz. Posledné roky rezonuje hlavne to, že zákazníci samozrejme tlačia na cenu, pretože každému rastú vstupy. Projekty sa predražujú. My ako dodávateľ interiéru sa vždy ocitáme ako keby na chvoste realizácie toho projektu. Čiže je od nás očakávané dohnať koľko razy aj
termín, ktorý pred nami možno meškal tiež z nejakých logických dôvodov. A tam my si dávame veľký dôraz na komunikáciu ohľadom harmonogramu, kedy musia byť stavebne pripravené veci, kedy musia byť schválené výkresy, kedy musí u nás začať výroba, aby sme dodržiavali termín. To je u nás absolútna priorita. Môžem povedať, že za tie posledné ťažké roky, kedy bol COVID a rôzne situácie celosvetového charakteru, ktoré zažívame, tak sme ako firma vždy dokázali ten termín dodržať. Samozrejme, nie vždy to bolo aj pod tlakom, ale kladieme vysoký dôraz na komunikáciu so zákazníkom, na ten projekt manažment, na informovanie zákazníka, aby vedel, kedy a aké komplikácie nám to tvorí. Samozrejme z pohľadu ceny, tu poviem, že posledné roky vnímam, že sa hodne podceňuje výber architekta na projektoch, hlavne investičných a developerských, čo potom samozrejme so sebou nesie alebo má dopad na celkovú realizáciu toho projektu. Veľmi sa okresávajú budžety pre architektov, čo samozrejme potom má dopad aj na nás, že dostávame nekompletné podklady, očakáva sa to od výrobcov a dodávateľov, že to doriešia prakticky v rámci ponúknutej ceny. Potom sa vám samozrejme stáva, že sa porovnávajú hrušky a kamiony dokopy, doslova, že ten tender, keď je vedený len z pohľadu ceny a v kombinácii s nekompletnými podkladmi, tak tá cena samozrejme strieľa vo vysokých rozdieloch. Pokiaľ sa zákazník rozhodne len pre tú cenu, tak samozrejme sa to potom musí niekde vrátiť. A on sa to väčšinou vráti v tom, že tí dodávatelia sa potom oboznamujú s detailami, žiadajú práce navyše. My sa už tuto pri naceňovaní snažíme hodne komunikovať a tlačiť na to, aby sme mali všetky dostupné informácie a aby sme tú cenu mali fixnú a samozrejme, aby sme zákazníka upozornili potom už v procese realizácie, že či nejakým spôsobom veci chýbali a snažíme sa previesť tým projektom až do úspešného konca, aby sa samozrejme ten developer alebo konečný náš zákazník mohol sústrediť na pre neho podstatné témy. Ale keďže sa bavíme o veľkých projektoch, investičných projektoch, tak je to prakticky veľmi silno naviazané na kvalitu tých podkladov, výber architekta, súčinnosť architekta a toho konečného zákazníka, aby bol informovaný a jednoducho je to tímová práca. Nielen nás ako dodávateľa toho zákazníka. Myslím si, že tu za tých 35 rokov sme už absolvovali také množstvo projektov, že tá pridaná hodnota na našej strane je, ale je to samozrejme súčinnosť všetkých zainteresovaných. S tým výberom architekta viete poradiť? My ako firma sme za tých 35 rokov mali veľmi veľa úspešných spoluprác aj na Slovensku aj v zahraničí. Prakticky robíme s veľa renovovanými ateliérmi, či už na Slovensku alebo v zahraničí. Snažíme sa v poslednej dobe zákazníkovi ponúkať aj službu, že vieme sprostredkovať návrh interiéru v súčinnosti s našim architektom alebo s architektmi, ktorými sa poznáme, sme oťukaní, overení, máme skoordinované veci, už sme absolvovali veľa projektov, čiže vieme, čo jeden od druhého máme čakať. A vnímam to ako pridanú hodnotu, že ten zákazník na to reflektuje, pretože je rád, keď tie veci sú pod jednou strechou, keď sa tie firmy medzi sebou evidujú a vieme aj my ako firma, ktorá je výrobného charakteru, pri tom návrhu toho interiéru byť už takou pomocnou rukou v rámci supportu architektov, v rámci podpory zákazníka, v rámci možno aj komunikácie, že čo je OK, čo není OK, kde to môže potom v tom realizačnom procese naraziť. A posledné zákazky, ktoré robíme takouto formou, že sa zákazník rozhodol cez nás realizovať interiér a my sme ponúkli napriamo kontakt s architektom, sa ukazuje ako vysoká pridaná hodnota aj pre nás, ako pre toho realizátora interiéru, ale aj pre samotného zákazníka. Aké technológie využívate či už v tom návrhu toho nábytku alebo samotnej výrobe? Je aj tu citeľný taký výrazný pokrok, pokiaľ ide o inovatívne technológie? Ja vnímam historicky, odkedy som ja vo firme vysoký pokrok, čo sa týka technológií. Aj my ako firma sme veľmi veľa prostriedkov investovali do výrobnej technológie, čiže bavíme sa samozrejme o zavádzaní nejakej robotizácie v rámci atypickej výroby. Je to samozrejme široká téma, ale u nás je ešte stále podiel ručnej práce, ale čo sa týka strojovej výroby, máme, myslím si, že veľmi modernú technológiu, prevažne rakúskych a nemeckých značiek, s tým, že v oblasti tej kancelárskej práce alebo toho technicko-projekt manažerského v poslednej dobe vysoko vnímam podporu práve z pohľadu použitia AI technológií. Aj my ako firma sa na toto silno orientujeme, pretože sme veľmi hodne tým, aký široký servis ponúkame zákazníkovi, doslova zahrabaný v operatíve, čiže potrebujeme šetriť čas a venovať ten čas tomu zákazníkovi a tu vnímam
do budúcna ako vysokú pridanú hodnotu práve použitia týchto technológií, ktoré nám vedia skrátiť ten čas, vedia nám zdokonaliť tie procesy, možno nejakým spôsobom nahradiť tie ľudské zdroje, ale z pohľadu toho šetrenia času. Čiže toto vnímam. Čo sa týka návrhovania ako takých, to je možno skôr otázka už na architektov, ale tam tiež samozrejme softverové prevedenia a aj tam práve tá AI vidím, že ponúka nové veci, čiže je to silno na vzostupe posledné roky. Čiže tú umelú inteligenciu vidíte skôr ako z pohľadu nejakých analýz alebo aj nejakého takého poradenstva? Hlavne z pohľadu toho, že my ako firma máme extrémne množstvo tabuliek. Keď si zoberiete, že realizujete projekt, kde je 120 izieb, poviem príklad, na tej izbe je 25 prvkov, tak si viete predstaviť, s akými dátami robíme už pri naceňovaní. Zákazník nám pri naceňovaní projektu pošle gigabajty dát, kde kedysi sme to po večeroch a po nociach doslova študovali, aby sme na nič nezabudli. Dneska to hodíte do softvéru a za 5 minút máte vyplnutý celý obsah, čiže to je obrovská úspora času. Čiže toto ja vnímam za kľúčovú vec pre nás, pre výrobno-projektovo orientované firmy, pretože tých dát je nespočetné množstvo a keď si zoberiete, že ešte koordinujete dodávateľov, ktorí na vás takisto sypú extrémne množstvo dát, čiže ja toto považujem za kľúčové do budúcna sa orientovať v tejto veci a je to obrovská úspora času, čiže ja som za to osobne veľmi rád, aj do toho investujeme aktuálne veľa finančných prostriedkov. Tlačíme aj kolegov, aby sa samovzdelávali, pretože ešte stále je veľa vecí neprebádaných, takže ja verím tomu, že nám toto pomôže ešte ako keby zdokonaliť tú ponúkanú službu a skrátiť ten čas na niektorých frontoch. Je možné zabezpečiť nejakú takú krížovú kontrolu tých dát, ktoré vlastne vyplú ako keby tá umelá inteligencia? Samozrejme, aj teraz v zásade tie prvé nejaké inovácie, ktoré my zavádzame u nás vo firme, podliehajú vždy krížovej kontrole. Aj predtým, keď sme bez umelej inteligencie fungovali, tak na všetko musela byť dvojitá kontrola. Na tie projekty, o ktorých sa bavíme, je nespočetné množstvo tabuliek z podoby aj krížových tabuliek, kde vy vlastne potrebujete, aby vám sadlo to všetko, čo tam máte dodať, na nič sa nezabudlo. Veľa razy samozrejme meškajú dodávky, čiže potrebujete robiť veci v čase. Čiže ja si myslím, že to, čo sme budovali posledné roky z hľadiska tých interných procesov, školenia ľudí, tým množstvo tých referencií, ktoré máme zrealizované, že toto ako keby len nadbieha tomu, že zdokonaliť a zefektívniť tú službu, ale samozrejme, že sme v tom aj my opatrní a keď sa bavíme, že zatiaľ to nevyužívame z pohľadu nejakého zadávania do výroby, kde je obrovský dôraz na to, aby sa všetko vyrobilo kvalitne, v množstve, aby tá výstupná kontrola tam bola, aby sa na nič nezabudlo. Čiže myslím si, že to bude mať určite vzostupujúci trend, ale vždycky pod nejakú kontrolu. To bez toho asi nejde u nás. Aké veľké množstvo toho vyrobeného námieru nábytku dokážete vyprodukovať, ja neviem, v priebehu 1 mesiaca? Ťažká otázka. Mohol by som začať ísť cestou, koľko sme schopní vyrobiť výrobných hodín a v rámci nejakého časového fondu ľudských zdrojov, ktoré máme, to by sme sa asi stratili v tom. Ale v zásade myslím si, že my dneska ako firma patríme až je nie k najväčšiemu, tak jedným z najväčších výrobcov atypického nábytku na mieru. Samozrejme, že sú firmy, ktoré sa orientujú na sériovú výrobu a chrlia stovky a tisícky, ale v tej kombinácii, o ktorej sa v tom rozhovore bavíme, myslím si, že patríme k jedným z najväčších v Československu. Čiže to množstvo, čo dokážeme vychrliť z našej fabriky, je obrovské. Samozrejme záleží, každý projekt je iný. Niekde máte pomer toho typu viac ako toho typu. Aktuálne realizujeme možno okolo 8 až 10 projektov, čiže sú obdobia, kedy od nás z fabriky odchádza 6-7 kamionov týždenne. Sme schopní v rámci jedného kvartálu realizovať 3 veľké hotely, čiže to samo o sebe hovorí, že tá kapacita je veľká. Samozrejme, s čím sa stretávame posledné roky, tým, že meškajú stavby, tak vám sa zrazu stane, že počas roka sa potrebujete nafúknuť trojnásobne. To samozrejme nie je reálne. Čiže tu sme tiež posledné roky budovali vzťahy s dodávateľmi a s firmami, ktorými sa poznáme, evidujeme. Sme v zväze spracovateľov dreva, kde máme silné vzťahy, čiže vieme tú kapacitu aj skooperovať, keď je treba. Samozrejme v koordinácii a v komunikácii so zákazníkom, čo si myslím, že tiež je silná vec, pretože treba kooperovať, treba spolupracovať. Ja sa osobne orientujem hodne na budovanie kooperantských vzťahov, pretože ten biznis, náš model proste má nejaký vývoj a myslím si, že treba spolupracovať. Aj fabriky, ktoré vyrábajú autá, keď vidíte jedno auto, tak volant je z niekade, sedačky sú z niekade, čiže toto čaká aj naše odvetvie, alebo už sme v tom. Čiže my sa snažíme hodne aj rozvíjať aj tieto spolupráce v oblasti tej kooperácie výroby nábytku. Dneska samozrejme potrebujete niekedy rozšíriť tie zdroje a tie kapacity aj v oblasti kreslenia, čiže všetko robíme tak, aby sme tomu zákazníkovi dokázali ponúknuť veci v čase a v kvalite. Takže je nutné niekedy tú kapacitu fakt zdvojnásobiť. A čo okrem tej flexibility, tej kapacite odlišuje silnú výrobnú obchodnú firmu od bežného dodávateľa interiérov?
No asi sme tu nejako z každého niečo načrtli, ale čo ja tak vnímam posledné roky, tak tá stabilita, že tá výrobno-obchodná firma má ďaleko viac možností, skúseností, aj sílu toho kolektívu, ktorý na tých projektoch pracuje, že dneska v tých ťažkých rokoch, ktorých sa ocitáme v poslednej dobe, fakt sú ťažké situácie, kedy veľa firiem aj z našej branže proste neustalo situáciu, čiže my sa snažíme aj hodne opatrne pracovať. A samozrejme preverujeme si zákazníkov, čiže máme aj povedomie o trhu ako takom. Výhoda je, že z tých skúseností zo zahraničia vieme tie skúsenosti potom pretaviť napríklad aj na projektoch tu na Slovensku. Ale tá široká škála tej služby, ktorú ponúkame, že už to nie je len výroba, ale je to možnosť dneska skoordinovať prakticky akúkoľvek položku v tom interiéri, mimo stavebných vecí alebo ťažkej stavbariny. Dokonca posledné roky vnímame aj trend, okrem toho, že zákazníci od nás chcú pomôcť v oblasti toho navrhovania interiéru v súčinnosti s nejakým architektom po našej linii, tak už sú od nás očakávané aj požadované nejaké dokončovacie stavebné práce typu malovanie, výmena kobercov, tapety. A to je napríklad tiež výhoda, že to sú všetko veci, ktoré súbežne idú s tým interiérom a dneska vieme už aj túto službu zákazníkovi ponúknuť, čiže to portfólio tej ponúkanej služby je veľmi široké a to podľa mňa nás vysoko odlišuje od iba výrobcu nábytku. Čiže možnosť, čo všetko vieme tomu zákazníkovi ponúknuť a za tým samozrejme to dobieha tie skúsenosti a to, že to nerobíme prvý alebo druhý projekt, ale už tie projekty fakt máme odžité, už vieme, na čo si máme dať pozor a aj v tých ťažkých rokoch, ktoré žijeme, tým pádom vieme flexibilne reagovať na akúkoľvek situáciu. V súčinnosti samozrejme je tam nutná vždy komunikácia s tým zákazníkom, aby aj zákazník chápal, že nie každá situácia sa dala predvídať, že my hodne kladieme dôraz. Ja osobne dlhodobo kolegov sa snažíme edukovať, aby tú komunikáciu sme mali efektívnu, aby sme tam proste sa rozvíjali a riešili so zákazníkom všetko vopred, aby o všetkom vedel a potom aj si budujete tú dôveru s tým zákazníkom, že vidí zákazník, že neskúšajte, nešpekulujete, ale dovediete až do úspešného finále. Tak vám želám, aby sa vám vždy podarilo teda tie projekty doviesť do úspešného finále, aby bolo tých nepredvídateľných situácií čo najmenej. Počúvali ste podcast Na betón. Dnešná epizóda vznikla v spolupráci s firmou Idona. Mojím hosťom bol jej riaditeľ a konateľ Michal Zajko. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Dopočúvali ste Na betón, podcast redakcie ASB. Ak sa vám epizóda páčila, dajte o nej vedieť aj svojim známym. Ďalšie epizódy nájdete na Spotify a YouTube.